Ja keď mám rozprávať o 30 rokoch, ktoré uplynuli od novembra 89, a keď to má trvať jednu minútu, tak si pomôžem tromi metaforami, ku ktorým som sa dopracoval. Tá metafora číslo 1 je veľký tresk. November 89 bol veľký tresk. Zasiahol celý tento priestor neuveriteľnou silou a nebolo na svete tej tajnej služby ani toho konšpiračného teoretika, ktorý by vedel povedať, ktorý okam, jakým spôsobom, jakými dôsledkami proste došlo k tomu. Veľký tresk. Ale bolo treba 30 rokov na to, aby sme dokázali dešifrovať, že v tom veľkom tresku už boli obsiahnuté všetky problémy. Skoro všetky problémy, ktoré dneska riešime. Už 14 dní po tom veľkom tresku sa objavili prví nacionalistickí šialenci, xenofóbie, animozity, problém minorit. Druhá metafora, ktorá je možno užitočná v súvislosti s veľkým treskom, že nový poriadok sa rodil z chaosu. Ten chaos bol krásny, ale súčasne neuveriteľný. Ak si niekto myslí, že sme stavali na zelenej lúke novú spoločnosť podľa nejakého plánu alebo nejakého programu, tak je smiešný. Nebolo to tak. Nový poriadok sa rodil z chaosu, ale bol to krásny chaos. Chvíľku. A tretia metafora, ktorá mi pripadá patričná v súvislosti s 30. výročím novembra 89, je, že každá civilizácia, každá spoločnosť, každý jeden ľudský život podlieha nejakému cyklickému vývoju. Nastal čas, keď generácia mužov a žien 89. roku odchádza. Ide o to, aby tí, čo prídu, stáli na ich ramenách. Aby neopluli to, čím je november 89 dôležitý, pretože to bola jedna z najvýznamnejších dejinných udalostí moderného Slovenska, strednej Európy, Európy a možno aj sveta. Zmenil sa duch doby, v ktorej žijeme.